Vitajte pri ďalšom videu a tentoraz sa rozprávame o životných skúsenostiach. Ako už názov napovedá, životné skúsenosti nie sú len bežné povolanie. Je to niečo, na čo nikdy nezabudnete. A máme dva veľké typy životných skúseností, povedzme, normálne životné skúsenosti a luxusné životné skúsenosti. Rozdiel je v tom, že v Deluxe máte počas pobytu v rámci tohto životného zážitku vždy zahrnutých viac aktivít. Pôjdem do detailov, len aby som vám ukázal, ako to robíte. Trochu vám poviem o tom, ako si ju rezervovať, čo je zdieľaná izba a ako by ste to mali robiť normálne, ako uplatniť svoje body a tak ďalej. Ale predtým tu máme filtre, ktoré môžeme použiť na vyhľadanie životnej skúsenosti pre nás. Máte cenové rozpätie, máte región, máte počet dní a typ alebo kľúčové slovo. Ale v tomto príklade by som to nechal tak a klikol by som na vyhľadávanie. Začnime teda zážitkom z luxusného života a poviem vám o takom, ktorý som mal to šťastie, pretože som ho už predtým zažil a zážitok z luxusného života v New Yorku je niečo úplne úžasné. Takže kliknem na rezervovať teraz a predtým, ako pôjdeme, uvidíte, aká je cena na osobu na základe dvojlôžkovej izby, koľko vernostných bodov môžete použiť na člena a kedy to začne, koľko dní bude trvať životný zážitok a aký je typ životného zážitku. Takže kliknem na knihu a prvú vec, ktorú uvidíte, si ju samozrejme môžete pridať do zoznamu želaní. Vidíte tu, že neexistujú žiadne vekové obmedzenia, čo je tiež dôležité. Máš video o tejto životnej skúsenosti, koľko dní chýba na začiatok tejto životnej skúsenosti. Niekoľko informácií o zdieľanom bývaní, o tom sa dozvieme neskôr. Toto sú niektoré informácie o tejto životnej skúsenosti. Inklúzie. Ide o 3-dňový 4-dňový pobyt v špičkovom hoteli s raňajkami a hostiteľom, ktorý má skúsenosti so životom. Mať hostiteľa, ktorý vám poskytne zážitky, znamená, že po príchode do hotela budete mať miesto, kde si môžete pripraviť vlastný šejk a byť v spojení. Toto je niekto z Travel Advantage, kto tam na vás bude čakať, aby vás sprevádzal a pomáhal vám počas vašej dovolenky. K dispozícii je aj uvítací mixér. Je to akýsi uvítací večierok, kde sa budete môcť stretnúť a spojiť s ľuďmi, ktorí prišli do tejto životnej skúsenosti ako vy. A môžem vám povedať, že tieto zákruty. Vaša dovolenka sa stane niečím výnimočným. Výlet na ohňostrojnej lodi. Zďaleka jeden z najlepších zážitkov, aké môžete zažiť 4. júla na plavbe, je sledovať ohňostroj. Toto je niečo úplne úžasné, čo stojí veľa peňazí. A samozrejme ešte niečo navyše, nejaké fotky z hotela, v ktorom budete ubytovaní a tiež itinerár. Takže čo to je, čo môžete robiť alebo čo vám odporúčame robiť každý deň? Takže uvítací deň, voľný deň, termíny výletov, lodie 4. júla a čo budete môcť vidieť a robiť počas všetkých týchto časov. Samozrejme, tento hotel sa nachádza priamo na Times Square, takže len pešo sa môžete dostať na množstvo úžasných miest. Ale samozrejme, New York ponúka množstvo vecí, ktoré môžete robiť a tu sú uvedené, čo môžete robiť vo svoj voľný deň, ako napríklad návšteva Central Parku, Empire State Building, Wall Street, vrchol skaly a mnoho a mnoho a mnoho a mnoho a mnoho. Takže toto tam nájdete a tiež informácie o rezervácii, kde nájdete všetky informácie o tomto dni. Takže vernostné body, storno lehoty a poplatky. Uistite sa, že ste si to všetko prečítali a máte všetky potrebné informácie. Aby ste si urobili rezerváciu. Teraz musíme pre ďalší postup vybrať balíček. A je tu niečo, čo vám chcem vysvetliť. Dobre, ak chcete ísť a ste majiteľom domu a vaša rodina nemá žiadnych ďalších členov, určite chcete ísť do dvojlôžkovej alebo jednolôžkovej izby alebo rodinnej izby, ako máme tu. Ak z nejakého dôvodu chcete iný typ izby, ako je ten, ktorý tu vidíte, mali by ste prejsť na stránku s dopytom, poslať správu a počkať, kým sa vám naše služby ozvú s odpoveďou na vašu požiadavku. Teraz, keď ide o rezerváciu, chcem hovoriť o konkrétnom bode, ktorý je naozaj dôležitý, pretože vidíme, že veľa členov rado získava životné skúsenosti a zdieľa izbu s ostatnými členmi. Takže mŕtvi ľudia si musia vybrať toto spoločné bývanie. Takže keď kliknem sem, prejdem do režimu rezervácie. Budem si môcť rezervovať izbu a spojiť sa a byť akoby zlúčený s niekým iným, kto si tiež robí rezerváciu.
Napríklad, ak už niekto urobil prvú rezerváciu a ja chcem prepojiť svoju rezerváciu s rezerváciou inej osoby. Musím sem prísť a použiť zdieľaný rezervačný kód, ktorý mi dal ten člen. Ale v tomto príklade si predstavme, že som prvá osoba zo skupiny, o ktorej hovorím, z izby, v ktorej chcem urobiť rezerváciu. Musím sem prísť. Ide o to, že môžem uplatniť 400 vernostných bodov, takže tieto znížia cenu na menej ako 400 eur. Môžem vám povedať, že len loď bude stáť viac ako to, čo zaplatíme za tento životný zážitok. Takže pôjdete na úžasné miesto, zažijete úžasný zážitok a ušetríte veľa peňazí. Teraz si vyberiete, koľko bodov chcete použiť. Môžete si vybrať úplne. Tiež aký typ postele chcete, takže či je to manželská posteľ alebo dve samostatné postele. Potom máte platobné informácie, vyberiete si kartu a dokončíte rezerváciu. Dobre. Takto je to jednoduché a nezabudnite, že ak chcete prepojiť svoju rezerváciu s iným členom, musíte sem zadať zdieľaný rezervačný kód. Teraz sa pozrime na iný typ životnej skúsenosti. Poďme na iný spôsob rezervácie. Napríklad tento zážitok zo života v Malage je už vypredaný. Ale ak rezerváciu urobil niekto iný a ja chcem prepojiť svoju rezerváciu s izbou tej druhej osoby. Je to dvojlôžková izba a chcem sa spojiť s druhou osobou, ktorá už urobila rezerváciu. Potrebujem kód na zdieľanie od druhej osoby. Sem zadám kód a potom môžem dokončiť svoju rezerváciu. Takže takto to robíte. Nezabudnite, ak ste prví, nebojte sa, urobte si bežnú rezerváciu, ako sme vám ukázali predtým. Ak prvú rezerváciu vykonal niekto iný a chcete prepojiť svoju rezerváciu s touto inou osobou, aby ste sa ubytovali v tej istej izbe, musíte sem zadať svoj zdieľací kód. Takže je to naozaj jednoduché. A samozrejme, len aby som to dokončil a posúdil ďalej, využijem túto životnú skúsenosť z Madagaskaru a ukážem vám, ako napríklad, ak som jediný člen a chcem rezervovať pre dve osoby, je to samozrejme jednoduché. Prídem sem, vyberiem si dvojlôžkovú izbu, kliknem na rezervovať teraz a to je všetko. Toto je počet ukazovateľov, ktoré sa budú uplatňovať. Túto sumu zaplatím priamo tu, ale samozrejme je to pre dve osoby, ako tu vidíte, pretože pri prvej ceste mám ja a potom pridám meno druhej osoby, ktorú mám uviesť ako druhého cestujúceho a potom rovnakým spôsobom dokončím rezerváciu. Takže je to naozaj jednoduché, keď to raz urobíte. Len pre ďalšiu informáciu, životná skúsenosť bude závisieť od stavu vašej rezervácie, ale to je normálne dobre. Pretože sa to potvrdí až tesne pred dňami, kedy vstúpite do svojej životnej skúsenosti. Takže ak vidíte závislosť od vašich životných skúseností, nebojte sa, je to normálne. Dostanete e-mail, že vaša rezervácia je dokončená a bude čakať na spracovanie až do dátumu, kedy pôjdete na svoj životný zážitok. Takže toto je naozaj jednoduché. Môžem vám povedať, že je to zďaleka jedna z najlepších vecí, ktoré môžete z Travel Advantage zažiť a uistite sa, že získate životný zážitok. Najlepšia dovolenka vášho života.